Ahojte, sledujete zo školu na diaľku. Pripravila som si pre vás tému nepozvaní hostia. Pokračujeme v tejto téme. V prvej časti nepozvaných hostí som vám predstavila, aké sú to invázne druhy, čo spôsobujú, ako sa dostali na územie Európy alebo teda Slovenskej republiky, aké sú mechanizmy ich šírenia a nebezpečné vlastnosti. Dnes som si pre vás pripravila konkrétne druhy rastlín, ktoré sú invázne na území Slovenskej republiky. V našej krajine sa v poslednom období rozšírili a udomácnili viaceré nepôvodné druhy rastlín, ktoré sa na mnohých miestach správajú invázne, vstupujú do rastlinných spoločenstiev, odkiaľ vytlačajú pôvodné druhy a vytvárajú monocenózy, čiže spoločenstvá, ktoré pozostávajú prevažne z jedného druhu. Tieto druhy boli na naše územie dovezené ako okrasné alebo medonosné rastliny, zvyčajne z amerického kontinentu alebo z Ázie. Z parkov a výsadieb sa začali rýchlo šíriť do okolia a obsadzovali nové plochy. Dnes si ich predstavíme. Takže je to bolševník obrovský. Pochádza z oblasti Severného Kaukazu a do Európy bol dovezený alebo sa dostal v 19. storočí. Na Slovensku ho môžete vidieť vo voľnej prírode, najmä popri cestách a vodných tokoch. Je to dvojročná trváca rastlina, ktorá môže dorásť až do výšky 5 metrov. To môžete vidieť na obrázku, porovnaní s človekom je naozaj veľká. Okolík bielých kvetov má priemernú šírku okolo pol metra a je zložený z 50 a 150 kusov okolíčkov. Táto invázna rastlina sa rozmnožuje semenami alebo koreňovými výhonkami a vytvára obrovské množstva semien, ktoré majú životnosť 5 až 10 rokov. Takže čo spôsobuje táto rastlina u nás v prírode, či už je to pre ekosystém alebo vplyvom na človeka? Takže bolševník spôsobuje zdravotné problémy. Ako môžete vidieť na obrázku, pri dotyku s touto rastlinou zostávajú vlastne na povrchu kože takéto nepekné rany, ktoré vlastne účinkom šťavy z tohto bolševníka a vplyvom slnečného žiarenia dokážu takto popáliť pokožku a vytvárať ťažké alergie. Je jedovatý, tak tiež pozor pri otravách, aby ste sa s ním neotrávili. Ďalšou takou inváznou rastlinou je netýkavka žliaskatá. Na pohľad veľmi pekná rastlina, ktorá je jednoročná a dokáže vyrásť až do výšky 2 metrov. Pochádza zo subtropických oblastí západných a stredných Himalají, od Kašmíru cez Népal. Je to medonosná rastlina, ktorá sa vlastne za týmto účelom priviezla aj do Európy. Kvitne od júna do oktobra. Môžete ju nájsť v okolí vodných tokov, hlavne kde sú vlhšie a humózne pôdy. Má radšej také tienisté miesta, preto ju nájdeme aj v lužných lesoch. Je veľmi nebezpečná vďaka tomu, že vytvára veľké množstvo semien, ktoré vlastne z nich sú ďalšie nové rastliny, ktoré zarastajú vlastne veľké plochy a tým utlačajú tie naše pôvodné druhy. No, čo spôsobuje? Takže ako som hovorila, hojný výskyt a vlastne týmto znižuje početnosť našich pôvodných druhov, či znižuje diverzitu a takisto mení charakter brehových zón, hlavne v období kvitnutia. A tým, že má vysokú produkciu nektaru, môže potlačať opeľovanie iných druhov rastlín. Vzhľadom na klimatické zmeny sa predpokladá prienik druhu smerom na sever a do vyšších nadmorských výšok. Ďalším je pohánkovec japonský. Je to trváca rastlina s bohato rozkonárenými silnými natejúcimi pozemkami, ktoré dorastajú až do 20 metrov od materskej rastliny.
Vytvárajú rozsiahle porasty skrovitého vzrastu s výškou viac ako 1 meter. Pôvod majú v Číne, v Koreji a v Japonsku. A na Slovensku sa mu dobre darí pozdĺž vodných tokov, ciest a na opustených plochách a na skládkach. Na obrázku ho môžete vidieť. Čiže pohánkovec japonský. Potom sa stretneme ešte s ďalšími druhmi a hybridmi týchto pohánkovcov. Takže čo spôsobuje? Tým, že je to veľmi invázna rastlina, ničí tú pôvodnú flóru, ktorá sa na tom území nachádza. Ale okrem toho je veľmi výdatná táto rastlina na vitamíny, minerály. Takže kľudne v tých takých mladých výhonkoch, ako môžete vidieť na obrázku, môžete túto rastlinu konzumovať. Niečo na štýl rebarbory. Ale dajte pozor pri konzumácii, keď nechcete zjesť a odhodíte niekde do prírody alebo do kompostu vlastne tieto kúsky, tak vlastne tak napomáhate šíreniu inváznej rastliny, pretože má veľkú schopnosť sa ďalej uchytiť a narásť. Tým, že rastie v pôde, zvyšuje jej organické zložky a spôsobuje zase zníženie pôdnej hustoty. Ďalší je pohánkovec český, to je vlastne hybridný druh, ktorý je krížený, vznikol s krížením pohánkovca japonského a pohánkovca sachalinského. Takisto pochádza z Ázie a do Európy boli dovezené ako medonosné a okrasné rastliny. Rastie na opustených nevyužívaných miestach s narušenou vegetáciou, okolí vodných tokov, ciest, železníc, ale rozširuje sa aj na pôvodné biotopy. Takže vlastne také isté stanovištia ako predtým spomenutý pohánkovec. Vyskytuje sa na celom území Slovenska. Čo spôsobuje? Na stanovišťach vytvára husté porasty, ktoré vlastne potlačajú tú ostatnú vegetáciu, ktorá sa tam nachádza. A táto hybridná forma sa vďaka vysokej kompetenčnej schopnosti šíri rýchlejšie ako materské druhy a hlavne tu v strednej Európe. Dokáže koreňovým systémom prerásť asfalt, betón, dostať sa do kanalizačného potrubia a takto napáchať veľké škody. A takisto zvyšuje obsah organickej zložky v pôde, kde rastie spôsobuje zníženie pôdnej hustoty. Zlatobiel obrovská, určite ju poznáte. Veľa záhradkárov alebo teda majiteľov pozemkov chcú si skrášliť svoje okolie, tak takto vysádzajú túto zlatobiel pred záhradkách. Je to trváca rastlina s plazovým podzemkom a má dekoratívne funkciu. Jej pôvod je v Severnej Amerike. Takisto sa k nám dostala ako okrasná medonosná rastlina. Tak ako ostatné invazívne druhy, rýchlo osídluje nevyužité plochy a takisto má viac druhov. Sú tu zlatobiel kanadská a zlatobiel najvyššia, ktoré si potom neskôr predstavíme. Bylinka pôsobí diureticky, čiže dá sa využiť aj vo farmácii, čiže nemá len tie negatívne účinky, čo sa týka vplyvu na naše pôvodné druhy, ale môžete ju využiť hlavne teda v lekárstve. Ale na druhej strane je to veľmi silný peľový alergén, tak treba si dávať na ňu pozor, hlavne vtedy, keď kvitne. Ďalej je to Ambrózia palinolistá, jednoročná alergénna rastlina pôvodne zo Severnej Ameriky. Tiež dorastá do úctyhodných centimetrov. Kvitne od augusta do oktobra a môžete ju nájsť hlavne na skládkach, rumoviskách, na neobrábaných poliach alebo na železničných násypoch. Čo spôsobuje?
Táto bylina na ňu reaguje až 80 alergikov. Samotný dotyk s rastlinou môže po 20 až 30 minútach vyvolať u nich nepríjemné až bolestivé svrbenie či pálenie kože. Jej peľ spôsobuje rôzne problémy, ako je kichanie, svrbenie očí a takisto zhoršuje stavy astmatikom a aj stav ekzémov. Takže pozor aj v záhradkách, ak ju nájdete a nie ste si istí, či ste není na ňu alergickí, treba používať aspoň rukavice. Ďalej je to slnečnica hľuznatá. Je to trváca 2,5 metra vysoká rastlina, ktorá sa do Európy dostala začiatkom 17. storočia zo Severnej Ameriky. Čiže môže vás upútať svojim krásnym žltým kvetom, ktorý môžete vidieť v období kvitnutia od augusta až do októbra, kedy vlastne tie naše pôvodné druhy už odkvitnú. Agresívne sa šíri do prirodzených biotopov, takže čo spôsobuje? Najčastejšie rastie v pobrežnej nitrofilnej vegetácii, odkiaľ rýchlo kolonizuje ďalšie úseky potokov a riek. Ďalšou je zlatobyl kanadská. Takisto pochádza zo Severnej Ameriky. Všetky tieto druhy boli väčšinou prinesené s úmyslom ako medonosná rastlina alebo okrasná rastlina a neskôr sa vlastne intenzívne rozšírili aj mimo týchto záhradiek, čím vlastne vznikli veľké bujné porasty. Miestami sa vyskytujú veľmi často, sú niektoré miesta, kde sú zriedkavejšie. Takisto ju môžete nájsť aj pri opustených sídlach alebo v okolí nejakých priemyselných závodov, kde napríklad také tie pôvodné rastliny už majú problém vyrásť a tejto nevadia aj ťažšie podmienky, miesto výskytu ani sucho. Takže vie sa prispôsobiť a je odolnejšie ako tie pôvodné druhy. A takisto je veľmi silný peľový alergén. Vytláča tie naše pôvodné druhy a hlavne žihlavú dvojdoň. Pohankovec sachalínsky. Takže vlastne je to ďalší druh, ktorý sme si spomenuli na začiatku prezentácie. Sú to vysoké rastliny, ich byl pripomína bambus. V Európe rastú pri vodných a komunikačných tokoch na miestach narušených ľudskou činnosťou. Veľmi ťažko sa jeho zbaviť, preto neodporúčam si ho vysadzať niekde do záhradky, pretože maličký kúsok z tohto pohankovca, z neho vznikne ďalej viacero kúskov alebo teda rastlín, ktoré sa rýchlo šíria do okolia. Čiže je to veľmi invázna rastlina a čo spôsobuje? Ničí pôvodnú flóru a ako som spomínala pri tých prvých dvoch, pohankovec sachalínsky rastie a tiež znižuje pôdnu hustotu tam, kde rastie. Takisto ako bol aj pohankovec japonský alebo český. Ďalším predstaviteľom je glejovka americká, ako už z toho názvu vypoveda, pochádza zo Severnej Ameriky. Je to veľká bylina, ktorá dorastá až do 2 metrov. Takisto bola dovezená ako medonosná okrasná rastlina a veľmi sa šíri najmä tou južnou časťou Slovenska. Jej semená sú vetrom šíriteľné na veľké vzdialenosti a dobre klíčia aj v suchších pôdach, že nemá problém aj pri zlých klimatických podmienkach sa rozrásť, na rozdiel od tých našich pôvodných druhov. Rozrastá sa aj plazivými podzemkami, ktorými prerastá pôdu a prejde aj na nové miesta.
Čo spôsobuje? Je to hlavne polná burina, ktorú môžete nájsť v širokoriadkových plodinách. Šíri sa podzemkom aj semenami a tým je veľmi náročná je likvidácia. Tvorí rozsiahle kolónie rastlín, ktorých korene vylučujú alelopaticky pôsobiace látky, ktoré obmedzujú rast ďalších burín a hlavne obilnín. Takže poľnohospodári nemajú z tejto inváznej rastliny radosť. Ďalšou je lupila mnoholistá, tiež pochádza zo Severnej Ameriky a pre ten istý význam bola privezená ako tie byliny alebo rastliny predtým, ako okrasná rastlina a do voľnej prírody sa vlastne rozšírila zo záhradok a darí sa jej veľmi dobre, hlavne na lesných lúčkach, na poliach a tiež je vysadzaná ako zelené hnojivo. Vyskytuje sa v rôznych častiach Slovenska. Dokonca sa môžete s určitými druhmi lupiny stretnúť aj v záhradníctve, kde si môžete kúpiť vlastne do skalky a pestovať v rôznych odtieňoch. Vo voľnej prírode je jedovatá, pretože obsahuje alkaloidy a v prípade, že ju zožerie dobytok v podobe trávy alebo sena, tak hrozia otravy. A takisto majú schopnosť pomocou symbiotických baktérií viazať vzdušný dusík a obohacovať ním pôdu. Ďalej je to hviezdnik ročný. Pochádza zo Severnej Ameriky a do Európy bol dovezený ako okrasná rastlina. U nás sa nachádza väčšinou v tých teplejších častiach Slovenska a šíri sa aj do kotlín a podhorí na severe Slovenska. Do tých vyšších hornatých oblastí zatiaľ nezasahuje. Rastie na rumoviskách, opustených miestach s narušenou vegetáciou a na nevyužitých zarastajúcich lúkach alebo v okolí ciest alebo pri vodných tokoch. Na nové plochy sa rozširuje semenami, ktoré sú prenášané vodou alebo vetrom. Takže to bol hviezdnik ročný. Ďalej je to ježatec laločnatý. Je to jednoročná popínavá rastlina, ktorá dorastá do dĺžky 2 až 7 metrov a dokonca sa dokáže vyšplhať až do korún stromov. Pochádza zo Severnej Ameriky a takisto bola táto rastlina privezená ako okrasná rastlina. U nás sa nachádza hlavne v tých južných častiach Slovenska. Rastie hlavne okolí vodných tokov, lúžnych lesoch, na poliach ako burina a šíri sa predovšetkým semenami. Čo spôsobuje? V agroklimatických podmienkach Slovenska i Čiech má ježateľ laločnatý potenciál patriť k 8 najškodlivejším invázným burinám. Čiže je schopný spôsobiť veľké hospodárske škody. Že toto boli invázne druhy rastlín na Slovensku. Čo môžeme urobiť my, aby sme zabránili šíreniu takýchto inváznych rastlín? Slovenská republika má tieto invázne druhy zapracované aj v legislatíve, kde vlastne je daný postup, že takúto inváznú rastlinu alebo celkovo invázne druhy je zakázané dovážať, držať alebo pestovať, rozmnožovať alebo obchodovať s nimi. A keď ste vlastníkom pozemku alebo správcom a nachádzajú sa takéto invázne druhy na vašom pozemku, tak vašou povinnosťou je odstrániť tieto druhy zo svojho pozemku a starať sa tak oň, aby nedochádzalo rozmnožovaniu týchto druhov a šíreniu. Takže na vaše náklady musíte tieto invázne druhy zneškodniť, čo je aj dosť
ťažké, kde som spomínala, že sa nazývajú invázne, pretože nemajú problém akékoľvek stanovište ovládnuť a je problém ich nejako zdecimovať. Ale čo okrem tohto, čo nám kaže alebo udáva legislatíva, môžeme urobiť, tak môžeme sa zapojiť do mapovania inváznych druhov. Čo to znamená? Napríklad vo svojom bezprostrednom okolí, že zistíte lokalitu, kde sa nachádzajú invázne druhy, môžete túto skutočnosť oznámiť buď na obvodný úrad životného prostredia, ale aj na štátnu ochranu prírody, hlavne vtedy, keď ide o výskyt inváznych druhov v chránených územiach. Alebo takisto môžete oznámiť obci alebo na mestskom úrade. Ďalej môžete šíriť takú osvetu. Môžete sa informovať o tejto problematike inváznych druhov a takisto môžete svojim buď kamarátom o nich povedať, aby vedeli, aké sú to, aký majú význam a aké riziko pre nás predstavujú. Alebo takisto sa môžete zapojiť do praktického odstráňovania inváznych druhov rastlín. A hlavne, aj keď sú to pekné rastliny, s dobrým úmyslom boli privezené na územie, ale s tými ich zlými vlastnosťami vlastne sa neodporúča ich pestovať a vlastne nerozširovať tento druh. Ďakujem vám za pozornosť a uvidíme sa pri ďalšej prednáške, tiež bude venovaná invázným druhom, konkrétne si posvietime na dreviny. Ahoj!